Mamička, mamička, mene. Prakticky tak rýchlo, ako začalo horieť, tak rýchlo ľahla drevená chatrč popolom. Skromný príbytok zničili plamene za pár minút. No neveril som vlastným očiam. Už nebolo ani tam moc pomoci. Dôchodkyňa nemala šancu, v chatrči bývala sama. Kuchyňa najviacej horela. Kde spala, tam horelo najviacej. Vysoké plamene ohrozovali aj susedné chatrče. Celé rodiny z osady znášali vedrá s vodou a sneh. My sme nevedeli, čo máme skôršie chrániť. Veľký krik bol, strašný. Podľa hasičov za tragédiu zrejme môže zle zatvorená pec. Najpravdepodobnejšou príčinou bolo vypadnutie horľavých častí do okolia. Príbuzní a známi zhorenej ženy hovoria, je to čosi, s čím sa jednoducho nedá zmieriť. Najstaršia obyvateľka tu nabola. 8 detí vychovala. Upratovačku robila. Mala asi zo vyše 20 rokov tam odpracovaných v kuse. Starenka žila biedne, no pohreb vraj bude mať dôstojný. Čo mala naše trené, to sme nechali. To ešte pán Boh daj. V osade horelo aj pred takmer 4 rokmi. O strechu nad hlavou vtedy prišlo 19 ľudí. Iróniou osudu je, že medzi nimi bol aj vnuk ženy, ktorá dnes zahynula. Marek Vnenčák, televízia Markíza.